Zdravím, moje meno je Robert Lenický a vítam vás pri úvodnom tutoriále k programu MATLAB. MATLAB je veľmi komplexné výpočtové prostredie, v ktorom sa dajú realizovať matematické výpočty a pomocou nejakých prídavných balíkov sa tu dajú vykonávať aj rôzne simulácie. V tomto videu vám ukážem, ako definovať základné premenné, ako s nimi vytvoriť vykonať základné matematické operácie plus minus krát delenie a stručne vás oboznámim s prostredím MATLAB. Tak poďme na to. Takže otvoríme si MATLAB, vyzerá to takto. Toto je vlastne okno s príkazmi, do ktorého píšeme a definujeme si teda premennú, ktorú nazveme napríklad A. Čiže premenné sa definujú nasledovne. A sa rovná 1, máme premennú, ktorá sa nazýva A a má hodnotu 1. Vidíme ju v tomto workspace. Môžeme si definovať ďalšiu premennú, napríklad B, dáme ju hodnotu 2. A teraz keď si dáme napríklad C, dáme že A plus B. A vidíme, že C má hodnotu 3. Toto je vlastne história príkazov a tieto príkazy môžeme opäť vyvolávať tým, že ich buď takto pretiahneme, potvrdíme enterom, takisto sa to dá vykonať dvojklikom alebo proste predchádzajúce príkazy si nájdeme aj šipkou hore a listujeme medzi nimi. Takže máme definované nejaké ABC, vidíme ich tu, majú tieto hodnoty 1, 2, 3 a teraz si skúsime definovať nejaký vektor. Čiže vektor sa definuje nasledovne do hranatých zátvoriek napríklad 1, 2, 3. Čiže máme jednu premennú, ktorá má 3 hodnoty 1, 2, 3. Keď na ju dvakrát klikneme, tak si môžeme aj takto prezrieť. Vyzerá to ako excelovská tabulka. Zavrieme to týmto krížikom. Taký istý vektor sa dá vykonať nasledovným spôsobom 1 až 3 a máme ho definovaný. Znova je to také isté. Vlastne môžeme potom pridať ešte jeden stredný parameter. Napríklad dáme 0 s krokom 5 až po 100. Toto nám vygeneruje vektor, ktorý bude takto vyzerať. Čiže bude začínať 0 a vždy opäť sa to bude navyšovať a končí to pri stovke. A tu ho máme. Keď si dáme napríklad s krokom 1, tak vidíme, že nám to zabere pol obrazovky. Preto môžeme dať nakoniec bodku čiarku, čo nám vlastne zastaví výpis tej premennej na obrazovku, ale samozrejme tá premenná sa normálne uloží. Toto je definovanie vektorov, jednoduché. A teraz môžeme napríklad sinus sa v tomto programe vypočíta tak, dáme si nejakú premenu x, bude sinus. A teraz, defaultne MATLAB počíta v radiánoch. Čiže, ja neviem, sinus 1,5. Hej, má takúto hodnotu. Radiány sú vlastne uhlová miera, výsek kruhu, jeho dĺžka. A keď si dáme sinus pi pol, tak vieme, že pi je 180 stupňov, čiže je to sinus 90 stupňov, čiže má hodnotu 1. Keď chceme, aby nám MATLAB počítal v stupňoch, tak to spravíme nasledovne. Dajme si teda y sinus d ako degrees a teraz 90 stupňov, koniec zátvorky, enter a máme to. Keď si nie sme istí, čo by sme mali napísať, tak dáme začiatok zátvorky a MATLAB nám vyhodí takýto help. Môžeme si kliknúť more help a je to takéto pekné okno, kde sa dočítame, ako čo môžeme definovať. Samozrejme, obdobne ako sinus, funguje kosinus, čiže kosinus d, tangens a tieto veci. Kosinus d 180 stupňov je minus 1. MATLAB pozná aj náhodné hodnoty, teda samozrejme počítač nedokáže generovať náhodné hodnoty, preto je to pseudonáhodná. Čiže dáme si rand 1 do zatvorky. Enter a vygeneruje nám to hodnotu medzi 0 a 1, náhodnú, pseudonáhodnú. Keď si dáme rand 2, tak nám to vygeneruje maticu 2x2 s náhodnými hodnotami. Keď chceme väčší rozsah ako 0 až 1, tak môžeme dať normálne. No a hviezdička je krát 10, čo máme 0 až 10. Náhodných čísel, pseudonáhodných. Keď si nie sme istí, čo to robí, tak môžeme napísať help, medzera rand, dáme enter. A vyhodí nám to takýto help ohľadom toho randomu. Hej. Čiže rovnomerne rozložené pseudonáhodné čísla
Keď nám to stále nestačí, tak môžeme kliknúť na Do Grant. Otvorí nám to matlabovský help. A tuto je rozpísané ešte viac väčšinou. Tak, v podstate tuto je história, tu som vysvetľoval, tu máme všetky tie premenné a toto je pracovný adresár, v ktorom sa momentálne nachádzame. Toto sú také základné veci, ktoré sa tu dajú vykonávať. Samozrejme, je to veľmi rozsiahlý software, v ktorom sa dá realizovať veľa simulácií a podobných vecí, transformácie, Fourierové, Laplaceové a kadejaké iné. V podstate, keď chceme premazať okno, v ktorom práve sme, tak napíšeme celocel a zmaže nám to všetky tieto, celé toto okno. Samozrejme, šipka hore stále funguje, hej. Keď chceme zmazať premenné, na to pozor, aby sme si ich niekedy nezmazali, keď ich potrebujeme, tak je to príkaz clear. Žiadnym iným spôsobom sa nepotvrdzuje, len jedenkrát enter a zmaže nám všetky premenné, ktoré sme tu mali vytvorené. Samozrejme, môžeme si ich odtiaľto znova vytiahnuť. To bolo na úvod asi tak všetko. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like alebo sa prihlásiť k odberu na YouTube. Počujeme sa pri ďalšom videonávode.